Pochádzam zo Sladkovičova. Originál som z Lučenca. Na východe je to dosť náročné si nájsť prácu, hlavne kvôli tomu, pretože buď ten človek je Róm, alebo má inú orientáciu. Tak som si spravila kurz opatrovateľov. Život v Bratislave ma určite zmenil hlavne takouto mentalitou toho celého. Ja som z Ukrajiny, sem došla, keď začala vojna. Були приємні, коли я прийшла на зачатку, а не виділа добре по-словенськи розправити, так то všetky мені указували, допомагали, а добре було. Sme tu celou rodinou a všetkým nám to veľmi páči. Ľudia, ktorí sa rozhodujú pre túto prácu, pre túto činnosť, nech si nemyslia, že je to len o plienkach. Vôbec to tak nie je. Приправуємо ліки, aj robím injekcie, aj merám tlak a saturaciju. Zvyknem ich rozveselovať. Musíš počuť, čo oni chcú. Veľmi je tá práca rozmanitá v tom zariadení. S jedným sa smieješ, s niektorým hráš. Potrebujú pomoc pri jedení. Hoci kedy aj také pekné slova, aby od vás počuli povzbudenie. А старки takto ďakujú a ja veľmi šťastná. Dobrá opatrovateľka je pre klienta oporou. Každý mi hovorí, že som sa v tom našla. Na veku nezáleží, kto robí túto robotu. Emancipácia mužov. Proste, že aj chlap môže robiť rovnako dobrú robotu ako žena sestra. U nás veľmi dobrý tým. Všetci podporujú. Vnímajú ma veľmi pozitívne. Myslím, že naša robota je ťažká, no ona aj veľmi dobrá robota, taká príjemná. Práca opatrovateľa ma naučila Komunikovať. Pokore. Trpezlivosti. tolerancia. Prinášať ľuďom radosť. To, čo okolo nás budovali vlastne naši starí rodičia a ich starí rodičia. A tú dôstojnosť proste zaslúžia si dožiť v kľude a s tou pokorou, že niečo tu pre nás zanechali. Príďte medzi nás. Veľmi radi vás uvidíme a tešíme sa na vás. Musím to ešte raz dať.